Čaute! Dlho som rozmýšľal nad tým, jak začať, ale nakoniec som sa rozhodol pre klasické čaute. Dneska to bude veľmi slabúčké, pretože to není ten, čo trpí s tou samomluvou, tou ťažkou chorobou, ktorú dokáže viesť niekoľko hodín v kuse a sám sa do sebou dokáže rozprávať strašne dlho. Každopádne, bol som presvedčený k tomu a nebolo to zase úplne také ťažké, aby som si natočil svoje vlastné unboxing video. S tým teda, že mám tu 3 balíky, takéto 2 z toho Bookdepa a jedno takéto extra, super. Objednal som si 6 mang plus ten jeden extra balík. V tom extra balíku viem presne čo je, v tomto neviem, pretože som to objednával pred mesiacom a zatiaľ došli stále iba tieto 2. Neviem, Česko má asi nejaký problém s poštou, do Bratislavy mi to vždy chodilo do 10 dní. Toto nejak mrzne a pritom už je vonku 15 stupňov, takže neviem, kde je problém. No, každopádne by som mal mať aspoň pred Kubom minimálnu výhodu, že za mňou je pekné pozadie a ďalší rozdiel je v tom, že nevidíte na tvár, pretože ja sa rád na seba pozerám, takže som sa rozhodol, že vo videu budem. A inak som zabudol teda na Kubov vtipok. Objednal som si 6 mang, došli iba 3, takže mám pocit, že mi niečo chýba. To som tam chcel mať, takže sorry. No a ja by som na to išiel. Ja by som sa teda rád nechal prekvapiť tým, že čo tu je. Ja mám síce takého tucha, pretože oni to z toho Bookdepa odoslali v nejakom poradí, aj keď som to objednával v jeden deň, takže myslím, že viem, čo tam bude, ale aj tak sa nechám prekvapiť. Dobre, takže jeden tip mi vyšiel. Je to 7 Deadly Sins. Je to 9. volunko, pretože prvých 8 už mám. Na obálke je teda Gouter, Diane a King. Pekný nápis, Nakaba Suzuki. A tu môžete vidieť takýto obrazok. Ono keď je volunok potom už sú viacej vedľa seba, tak oni sa to poskladajú a vytvoria jeden taký pekný hromadný, kde na tomto je Oslo, ten pes Kingo a začína tam nejaký ďalší, neviem čo to je. Ale uvidíme. Každopádne je to pekné. Ešte raz vám to ukážem. Aj toto vám ukážem, aby ste to videli. No. A na druhej strane iba Hawk dole a taká klasika, nič extra. Došlo to v poriadku. Bookdep to veľmi dobre balí, oni vždy do toho dajú tú bublinku. Vlastne ten sáčok majú taký bublinkovatý. To je faktúra a Bookdep vždy pribrali aj záložku k tomu, takže ja už mám fakt peknú zbierku. A toto je jedna z tých mojich obľúbených. Oni furt síce posielajú tie isté, ale to je zrovna tá obľúbená. Jo. Teraz ja neviem, jak to je vidno. Neviem, jak to mám listovať. Ja som tomto ešte začiatočník a amatér. Ale tak no, v skrátke. Tak pozerám, že je trošku napasovaný tesne na liney, čo sa mi moc nepačí. Ale ono sa to dá prežiť. Každopádne nakabová kresba stále zostáva dobrá a kvalitná. A chcel by som tu nájsť nejakú fucking epic dvojstránku, ktorá by vás úplne dostala, ale asi nemám to šťastie zrovna. Prejdem teda ešte, či je ešte niečo extra. Aha. Čiže na konci, keď dočítate celé vonku, tak tu máte špeciálnu kapitolu vždycky a keď si môžete nájsť na toto, keď oni už toto spomazali, sú tam vždycky tie kapitoly. No a takže nejakú špeciál, zrovna tu je iba jedna stránka. A to nevadí, pretože zabava. A na konci je reklama klasická, má aj krev na iné mangy. Zrovna tu je Villain Saga. Takže tak, neviem čo ešte ďalej k tomu povedať. Hej, obsah ešte. Ty kapitol. A Hendrickson. Super. Good. Dúfam, že som to zvládol. Idem na ďalší. Vlastne nepotrebujem. A dúfam, že tam bude niečo iné, pretože ja som tie Nanatsu objednával 2. Dúfam fakt, že tam bude niečo iné a toto video bude za to stáť. Takže hype. Je tu! Takže obidve moje predvídania sa mi podarili. Bolo to presne tak, jak som plánoval. A nová záložka, tu ešte nemám. Super. Pridám do zbierky. Je tu Berserk! A ty kokšo, on ešte zabalený. Inak s Berserkom bol dosť problém zohnať ho ako jednu dobu, pretože mali problémy. Musela byť dotlač, chýbali im kusy. On má Berserk celkovo nejakých 37 miliónov kopí v predeji alebo tak. Čož je 4 krát viacej než Nanatsu. Nanatsu má niečo cez 10 miliónov. Ale s týmto si fakt pohrali. Prvýkrát mi došla manga ešte zabalená zvlášť tamto. Panenta. To je nejaká dementná nálepka. Budem sa tu dole. Inak teda, aby ste si pozreli ten obal. Toto nie je japonský, to je len taký zvláštny nápis.
Je tam Gantz, je to prvé volunko. Nerozhodol som sa teda, že to ešte budem zbierať, ale minule som dočítal už druhýkrát celú mangu na ongoing, alebo teda 20 kapitol mi ešte chyba do ongoingu, nejak sa mi už tých posledných 20 nechce, lebo nemám rád, keď už tá mango stojí, navyše teraz autor Miura, teraz to je easy, lebo si to môžem prečítať, povedal, že ďalšia vyjde až niekedy v lete. No, poďme to prelistovať. Wow. Hej. Ja si neviem predstaviť, jak to je moc vidno, ale dúfam, že to vidíte, lebo to je úplne epické. Úplne epické a asi som sa práve rozhodol, že to idem zbierať. Ale najprv musím dokončiť tie série, ktoré mám rozbehnuté. Inak už som teda objednal aj ďalšie volunka, lebo strašne dlho to tomu trvá, takže možno ďalší unboxing bude aj skorej, keď si troška Book Depot a pošta s tým pohne. A pošlu to. Hej. Túto scénu ste inak mali možnosť vidieť v traileri, aspoň teda myslím, že tam boli takí tí kostlivci a že tam bol zrovna ten Guts tedy, Guts je inde. Inak neviem, či ste to niekto čítali, ten Berserk, ja neviem, či to má aj vôbec preklad, ale ako rozhodne choďte do toho, pretože fú, to je proste seinen, jak má byť, to je seinen, jak má byť. Ešte teda zadnú stranu, neviem, čo som ukázal, taká klasika. A z boku tiež. A vydáva to teda americké nakladateľstvo Dark Horse manga, Dark Horse Comics. A ono to dá dosť pôsobiť, ako keď to dám do tej knižnice, celko sa teším na to, ono to bude dosť vyzerať fucking proste nenapadá ma to slovo, ale proste kruto, hej. Proste blé. Jo, teraz som sa akorát zakryl. Hej, ja už neviem, kam to budem dávať, no. A behelit. Hej, fakt dobre. Som vedel, či to je nejaký bonus. Bonus to není. Tak je to predsa len prvé volunko, takže čo som očakával. Volunko je 37 volumek podľa poslednej stránky, čo mi aj sedí, keď som si to pozeral na Book Depot, že koľko je volunko a koľko by ma to vyšlo a vyšlo by ma to fakt draho. Pretože ten Berserk som objednal za 326 korún a na Natsu za 296. Wow. Just wow. Hej. Berserka určite kupujte. No a na konci tu mám tento super extra balík, ktorý teda... Hej, ten nož je dosť ostrý, ja dúfam, že som nič... Nedobre. Ktorý teda išiel hneď na druhý deň, potom čo som ho objednal. Ale tá doprava bola v rámci republiky. Takže možno teda vďaka hlavne kvôli tomu. No, je to od krvi. A krev sa chválí dosť tým, že keď si niečo od nich objednávate, tak si dávajú fakt veľkú prácu pri balení, aby sa tam niečo nepoškodilo. Bolo to fakt v hrubom kartone a keď si ešte pozriete, tak to tu je trikrát predlepené, ani sa mi to nechce rozbalovať moc. Je tu folia, takže tu bude fakt na 100% zachované. Ešte, že tu mám ten nož. Aspoň trochu som si niečo pripravil. Aha, ešte. Sorry za zdržiavanie. Tak. Katalóg komiksu 2015, to som ani nevedel, že tam pridávajú. Ale to už mám celé prečítané, ja už čakám na 2016. No. Došlo mi teda, Deadpoola som si objednal, takže to len tak v rýchlosti ukážem, pretože síce vás to zaujíma, ale nepatrí to na tento channel. Do Deadpoola rozhodne choďte na film. Fakt sa na to teším, až sa na tomto zasmejem. Ale budem si to musieť pozrieť neskôr. Došli Gunsmithsky dvojky a... nechcem povedať, že zadarmo, ale je to recenzný výtlačok, alebo teda recenzný kus, ktorý nám zaslal nakladateľstvo na recenziu. A sa musím sústrediť, ja som chlap, ja dokážem iba jednu vec naraz. I keď dokážem točiť naraz a rozprávať, takže to je celkom cool. No. Prvé volunko bolo z Rayleigh. Tu je Mini May. Jo, tak neviem, nejaký detail, či chcete vidieť alebo čo. Pomaly takto jak obrázok hore. Super. Zozadu teda to isté, zase to opisuje príbeh. Doporučená cena, logo Creo. Aj tu majú logo Creo. A tak, dám to dobre? No, tak asi, že? Takže tak, sú to dve špaličky, kde dávajú dve volunka do seba.
Tento rok sa to dovydáva, pretože vyjde 3. a 4. Toto vyšlo niekedy v prosinci, decembri. A už by som sa mal aj dať do toho čítania. Kubovi už jeho recenzný výtlačok z Fantasy Planet došiel. Ten už to číta, viem, že Joke to tiež začal už čítať. A že vraj sa tam zlepšuje tá epizódnosť, na ktorú som sa ja sťažoval v prvom recenznom videu. Na prvý špalíček. A tu, že vraj sa to už zlepšuje a že už sú to niektoré príbehy aj na 4-5 kapitol. Čiže dvojnásobný rozdiel od prvého špalíčku. No. Zase tu nešetrí na pancu. Je to dosť. Ja by som zase chcel nájsť nejakú epickú dvojstránku, ale táto tuším... No hej, super. Něco naše. Wow, boom. Hej, klasika. Užíva si auta, Mustangy, závody, kamiony, buračky, akcia, nechýba. Dosť sa na to teším, no. Wow. To musím ukázať. Ja teda ukážem to. No, dobrý. Dosť sa na to teším, no. To je nějaká jonka, alebo čo to je, nějaký sketch na poslednej stránke. To má byť asi o nejakom vtipu. Ja teda zrovna tieto veci moc nelákajú, takže sa to bojím, že to bude senzačný odhalení, no. A tu je obálka inak rovno na konci, jak bude vyzerať tretie Gunsmithska. Bude tam ten ten týpek, bude to šofér, alebo je šofér. Vyzerá to dosť dobré, ako fakt sa na to teším. Inak škoda, že mi nedošla tá tretia manga, ktorú som si objednával, ktorú som fakt chcel. A tu som sa tešil. A tešil som sa, že vám ju budem môcť ukázať a že sa konečne môžem do nej pustiť, do toho čítania. Každopádne nebudem vám hovoriť, čo to je, ale už som si objednal rovno aj ďalšie dve vonka, takže by mi mali dosť rovno 4 ďalší mesiac. Alebo teda, dúfam, že ešte tento mesiac, ale to už nestihajú. S týmto tempom, ktoré si momentálne udržujú. Hej, akože rozhodne to viacej náhody, jak to tak listujem. To ma bude baviť. No, dúfam, že mi dojdú a že ich budem môcť ukázať a že ma to hlavne bude baviť, čo si myslím, sa bude baviť. My sme to aj rozoberali v plkoch, takže možno vám to dopne. Kuba tam mal takú nárožku, som vám to teraz intol. Ak ste táto video budete schopní pozrieť až doteraz. A to by bolo asi k môjmu unboxingu a prvému singlu video všetko. Ja to dúfam, že to nebolo úplne najhoršie. A že to bude mať aspoň viacej lajkov ako dislajkov. A že ma úplne nezejtíte. A ešte teda ma napadla taká vec, neviem, prečo som si to nepripravil ja. Ale zoberiem kameru so sebou. A ja som sa chcel spýtať, že či by mal niekto záujem, že by som urobil vlastne unboxing tých... Ono by to už nebol unboxing, že? Keďže to mám rozbalené, ale aspoň by nejaký taký rýchle preview alebo také niečo tých mang od čo mám do vízy, ježiš, teraz môžem ja zabudnúť ten názov, One Piece, hej. No, pretože mám to vlastne v krabiciach. Teda už nemám v krabiciach, ale dal by som to do krabíc, aby že by sme sa na to vlastne pozreli znovu, že či sa to oplatí, čo tam všetko bolo, jak to vyzerá, keď vám to dojde a že by to bol vlastne taký, nebol by to unboxing, ale bol by to iba boxing, no. A ukázanie, čo sa v tom skrýva. Mám tie krabice dve, takže vlastne všetky, čo vyšli. Takže by sme sa na to možno jak pozreli, jak by bolo to záujem a ak by bol záujem počúvať iba mňa samého. Čož asi ne, ale tak možno niekto by mal záujem. Takže tak. Dobre, každopádne díky a ja už dokončujem plky, takže za chvíľu budú uploadnuté, čož vám je úplne zbytočné hovoriť, pretože toto video vyjde neskôr. Každopádne, čus.